Moja skúsenosť s misivou sa datuje 3 roky naspäť. Keď som pred 3 rokmi dostala ponuku s možnosťou vyskúšať výrobky misivy, bola som dosť skeptická. A v tej dobe som sa starala o ťažko chorého otca, ktorý ležal na posteli, a vyskúšala som celý rad dezinfekčných a čistiacich prostriedkov, aby som z domácnosti urobila aspoň trošku priateľné prostredie pre život. A úprimne, všetky prostriedky, ktoré som kúpila v drogerii, som nakoniec vyhodila, pretože ten efekt bol nulový. Keď som si prvýkrát objednala médium, tak som vyskúšala jeho účinky v kúpeľni, na podlahách, v toalete. Všetky prostriedky, s ktorými som pracovala, som nimi dezifikovala, a v priebehu týždňa som zistila, že tá domácnosť má úplne iný odér. Úplne inak to pôsobilo nielen na mňa, ale aj na návštevy. A potom som si objednala ďalšie a ďalšie prostriedky. Vybrala som si Lily a samozrejme Leontinku. Tieto 3 prostriedky, tieto 3 výrobky ma sprevádzali po dlhšiu dobu, než som sa odhodlala obstarať si niečo ďalšieho. Aký je efekt týchto 3 pomocníkov? Bez poškodenia pokožky rúk, či už vašej, lebo toho, koho ošetrujete, vedia veľmi účinne očistiť, prevoňať domácnosť a samozrejme dlhodobo chrániť životné prostredie. Žila som na dedine, mala som vlastnú studňu, mala som vlastný septik a vždy pri čistení toho septiku bolo cítiť naširoko, naďaleko, že u nás sa niečo takého deje. Fakt je, že po určitej dobe, keď som prešla aj na pranie misiváckými prostriedkami, tak tento problém sa úplne stratil. A začala som túto myšlienku šíriť ďalej. Pokiaľ chcete vyskúšať zlepšenie svojho života a života svojich najbližších, vyskúšajte to aj vy.